Krásny deň vám prajem. Dnes by som vás rada privítala v obci Biely Kostol, kde vám predstavíme moderný slnečný trojizbový byt o výmere skoro 64 m2. Jeho obrovskou výhodou je práve terasa, ktorá má výmeru necelých 37 m2. Majitelia si dali záležať na výbere použitých materiálov. Zariadenie celého bytu je v zmysle filozofie Feng Shui. Tak čo, cítili ste tú pozitívnu energiu aj vy? Ak ju chcete zažiť naživo, čakám vás na obliadke. Kontaktujte ma prostredníctvom sociálnych sietí, e-mailom alebo telefonicky. Vidíme sa.